Úpravný odbor i miestny verbársky odbor Adiskej matky, členy KPD Karpaty, priatelia i sotrudníky Miroslava Siladia včera u prostoriach družstva Miroslavovi na čest i zdohadovanie otrimali zajednickú schádzku. Ja bardzo počtoval Miroslava, napevno i von mne. Boli sme bardzo veľkí priatelia, pajtáse. V jedno putovali, v jedno spali, v jedno jedli, v jedno... A dúmam, nikde sme nemali ani jeden problém. I jak da poviem, chybí mi, jak časť celá. Čest bola mne osobne i ruskej matky, mac takého človeka, aký bol Miroslav. Bol požrtvovaný, co šli dotýka tej roboty i kolo tých stvarov, co vezani za grafiku, štampu, za mediji, za s novými idejami, ktorý, eto, nažal, nie privedol do koncu, a to i muzika, i radio, internet, i dacu, co by, znači, mohlo še povesť 21. vik. Pred zajednickú schádzku u veľkej sali družstva vyvezená predstava Pán Lovar, ktorú po textu Žorža Fedova režíral Ďura Makaj.